A vy často podliehate emóciám pri investovaní? Máme pre vás 5 tipov, ako ostať pokojný v turbulentných časoch na finančných trhoch. Poprvé, naučte sa narábať s emóciami. Emócie sú súčasťou procesu a je dôležité to mať na pamäti. Počas vašej investičnej cesty sa môžete stretnúť s viacerými typmi emócií, ako je radosť, strach, neistota a iné. Všetky tieto emócie dokážu ovplyvňovať rozhodnutia, ktoré urobíte. Je preto podstatné emóciám rozumieť, prijať ich a vedieť pracovať tak, aby ste nekonali bez hlavu. Po druhé, investičný plán. Vytvorte si investičný plán a udržte svoje emócie na úzde. Jasné ciele, očakávania a stratégie vám pomôžu zachovať si chladnú hlavu aj počas výkyvov trhu. Dôležité je držať sa svojho plánu a nenechať sa rozhodiť ani negatívnymi situáciami. Po tretie, verte svojim rozhodnutiam. Veriť svojim investičným rozhodnutiam a stáť si za nimi je dôležité. S kvalitnými znalosťami a plánmi dokážete podnikať uvážené kroky a tak vás výkyvy trhu nevyvedú z miery. Po štvrté, pozerajte na investíciu dlhodobo. Dlhodobý pohľad na vlastné investovanie vám pomôže chápať fakt, že ide o beh na dlhú trať, ani šprint. Krátkodobé výkyvy trhu môžu byť pre investora rušivé, avšak v dlhodobom horizonte majú tendenciu vyrovnať sa. Po piaté, vyhľadávajte kvalitné informácie. Podstatné pri investovaní je vyhnúť sa informačnému preťaženiu a zamerať sa na relevantné a kvalitné informácie z kvalitných zdrojov. Ďakujeme za like a sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.